Vítame na nás. Budeme, ako sa to povie, že... Pes elektriny? Asi by sme mali ísť na bok. A na ktorý? Tak ideme. No ale ja musím byť pri tebe. Janko, chceš robiť so mňou rozhovor? Nechcem z druhej strany. Nemám svet. Aj brat ma odmietol. Moje lajno! To je... A to je zdravý konský trus. Ako sa volá vlastne teda? Normálne. Alenka. Máme si týkať. A to som zvyknutý. Takže technické úpravy. Takže za kým pôjdeme ďalej? Môžeš mi ho dať, keď chceš. Takže čo? Dáme ešte nejaké musí sa niekoho spýtať, že ako sa vyrába šarkan. Aha, to by som mohla. A kde máme tú vizážistku? Mne zase neprišla. Vieš čo, dáme jej padaka. Už moc Akože... fláka. A kde sú ostatní? Sme to my dve. Si hotová? Hej, asi hej. Oh, what do you do in your free time? What do you do? I play with Wi-Fi? Shotgun and different things. And yes. And what about your free time? I play with my small brother, Damian. Damian, can you tell me how are you? No, he didn't. Who is Truby? Môžeš na okamžik? Nie. Dobre, takže. Ja som ináč dobre zničená. Si behala s tým šarkanom. Ty kokšo, to bolo. Počkaj ešte druhú. Ninka? Emka! Emka? Ja, že to je Emka. Pre televíziu Big... Počkaj, ako máme názov? Pre televíziu Little Big Village. A ešte raz.